Takže tu máme ďalšieho pána na holenie. Je to nektarinka. Krásna, je rozkvitnutá. Takže toto sme si hovorili už v predošlom videu, že toto by som chcel na také vreteno robiť, viac menej. Ale tiež tu sa dá aplikovať ten dlhý rez. Tu je krásna včelička, pozrite sa. Toto je to, čo chceme vidieť. Toto je to, čo chceme všetci vidieť. Krásne opeľovanie. No, takže tento nám už ide podstatne dosť hore. Buď to spravím takto. Toto tu nechám, lebo dva rezy vedľa seba nie je nikdy dobré robiť. Kvôli nejakému zahojovaniu. Ale tento krásny letorast je veľmi pekný. Ja viem, že asi každému je to vždycky ľúto, ale spravíme takú vec, že tu si ho cvaknem dole. Tu mi niečo vyjde a s tým potom budem pracovať budúci rok. Tu som toto nechal, nech to je tak. Toto je také, toto trošku. Dobre. Toto spravíme takto, že tento dáme celý von a tento strihnem na tie 3-4 očka. Tak. Dobre. Tento tenučky zase tu môžeme nechať, tento si dáme preč, lebo ten je nejaký taký čudný. Jak keby chorý. Tento malilinky, ten si tam tiež môžeme nechať. Toto tu skrátim len. Vidíte, tu je to vysušené, to sa tak stáva. Toto tu je veľmi pekné, veľmi tento maličký necháme, ale túto zase spravíme takéto niečo, že si ho takto strihnem na tie 3-4, uvidíme, čo to spraví, čo z toho bude. Tento je veľmi pekný, ten je krásny, ten by bol ideálny, keby sa odrodil. Tento tu tiež necháme, len trošku ho tu zakrátim. Tento ide moc dole, ten dám celý preč. Ten sa mi vôbec nepáči. Takže to je tak. Dobre, toto tu sa mi nepáči. Toto dáme dole. Dobre. Tieto maličké zase nechávame. Listová plocha. No a tento záznam ide vysoko hore. Takže to sa mi zase nepáči. Takže zasi ho cvaknem dole. Takže mne sa to občas podarí zle spraviť. Tieto sú už dosť blízko seba. No. Ale keďže sú obidva také krásne, tak ja si ho zase dám na tie 3-4. A tento nechám. Tuto je to tiež také akože dosť prehustené. Ale necháme to tam. Zase kvôli listovej ploche nejakej. Tento mi až tak nevadí, s týmto ani nebudem rátať ako s kostrovým konárom, je to taká slabá vetvička, keď tam bude niečo, tak tam bude, nechám to tak. A tento nám zase ide úplne hore kolmo, takže ten si zase spravím na tie 3-4. Je to škoda, že toľko pekných konárov na zemi. No. A tuto s týmto terminálom spravíme taký krátky proces. Nechcem ho podseknúť, toto je hop, tak. No, toto tu necháme. Tento dáme dole, tie väčšie tam môžeme nechať a trošku si ho zakrátime ešte. Najmä tomu takto. Tak. Takže takto by to mohlo teoreticky vyzerať. Tu spravíme takú malú výnimku, že tento si môžeme trošku zarovnať. To zase není také dramatické, takže vidíte, koľko je zase na zemi, koľko ostalo na tom strome. Zle sa na to pozerá možno, ale takto by to malo byť, tak je to odskúšané. A potom je veľmi dôležité, keby vám náhodou zarodil alebo zarodila,
tak vždycky je dôležité spraviť prebierku plodov, keď vám už zarodí. Čiže vždy si zapamätajte, že nie nechať tu všetko, že na jednom konári tu budete mať 10 broskýň, ale vždycky na päsť. To je cca tých 10 cm od seba. Čiže už keď tu budú plody, tak už viete, že tento treba dať dole, tento dole, tento dole, tento dole. Nech vám tam ostanú, ja neviem, možno aj 3-4. Ale z tých 3-4 vždycky bude, to ovocie bude úplne niečo iné, keď tam necháte všetko. Ten strom by sa úplne vysilil, keby ste tam nechali všetko. To ovocie bude nedozreté, nebude sladké a čo potom z toho, keď to ani nebudem chutiť. To je zbytočné. Takže toto je ukážka môjho rezu. Ešte raz hovorím, ukážka dlhého rezu. Pretože ja vždycky hovorím, že keď sa ku stromčeku postavia 4 záhradníci, odborníci, tak vám garantujem, že 4 ho ostrihajú inač. Takže vždy je dobre vykonať trochu zlý rez, ako žiadny rez. To je ďalšia taká vec, ktorá je dosť dôležitá. Samozrejme, už keď vykonáte nejaký fatále, mortále rez, že odpílite kostrovú vetvu, tak niečo nezvratné, tak to tiež není bohvie čo, ale strihať do letorastov, to sa dá vždycky a vždy je to zvládnutelné, takže nebojte sa toho, nemusíte sa báť, treba to skúšať, treba to vyskúšať. Keď sa vám to nepodarí prvý rok, na druhý vám zase vyjdú nové letorasty a zase môžete strihať.